Práca s kolegami, ktorí sú ako hady v oblekoch, môže byť poriadna výzva. Kniha, ktorú si dnes rozoberieme, nás berie do sveta psychopatov na pracovisku. Áno, aj oni tam občas bývajú. Ale ako ich rozoznať a nenechať sa nimi zmanipulovať? To je presne to, čo sa naučíme. Psychopati v práci nemusia byť vždy tí, čo na vás kričia alebo vás priamo sabotujú. Sú to často šarmantní manipulátori. Na pohovoroch vedia očariť, v tíme vytvárajú konflikty a vždy sa vedia zázračne dostať z problémov tak, že vinu hodia na iných. Je dôležité si uvedomiť, že takýto kolega alebo šéf vie byť majster v hre na obete alebo hrdinu. Napríklad, keď sa pokazí projekt, oni sa vždy tvária, že to nebola ich chyba, ale pritom si už stihli vziať kredit za všetko dobré. A ako sa tomu brániť? Poprvé, naučte sa rozpoznať červené vlajky. Ak kolega príliš rýchlo získava dôveru všetkých a hovorí presne to, čo chcete počuť, buďte obozretní. Napríklad, ak vám niekto sľúbi, že za vás vybaví nejakú prácu, ale neskôr zistíte, že vás za vaším chrbtom ohovoril šéfovi, pravdepodobne máte čo do činenia s manipulátorom. Ďalej je dôležité, aby ste si udržali odstup a nehrali ich hru. Ak vás niekto manipuluje, skúste sa držať faktov. Napríklad, ak psychopatický kolega príde za vami so slovami, že šéf o vás povedal niečo zlé, nenechajte sa vtiahnuť do drámy. Stačí odpovedať, to je zaujímavé. Porozprávam sa o tom priamo so šéfom. Týmto im ukážete, že ich taktiky na vás nefungujú. Títo ľudia sa často snažia získať moc tým, že šíria klebety alebo rozdeľujú tím. Preto je dôležité budovať si sieť dôveryhodných kolegov. Ak sa vám podarí vytvoriť silný a podporujúci tím, psychopat stratí veľkú časť svojej moci. A čo ak je ten psychopat váš šéf? To je náročnejšie, ale stále existujú spôsoby, ako si ochrániť svoju integritu. Snažte sa udržať všetky komunikácie čo najformálnejšie a zdokumentované. Napríklad, ak vám šéf dáva nejasné pokyny, vždy si ich potvrďte e-mailom. Napíšte, chcem si byť istý, že rozumiem správne. Toto sú vaše očakávania. Takto sa chránite pred tým, aby na vás zvalil vinu za vlastné chyby. Najdôležitejšie je však ochrániť svoje duševné zdravie. Ak je situácia neznesiteľná, možno je čas zvážiť iné pracovné prostredie. Pamätajte si, že vaša pohoda a mentálne zdravie sú dôležitejšie ako zotrvávanie v toxickom prostredí. Predstavte si, že ste na tímovom stretnutí a váš šéf si vyberie vás, aby vás griloval pred ostatnými. Používa sarkazmus a robí poznámky, ktoré majú znížiť vašu sebadôveru. Takáto taktika je typická. Psychopatický šéf vás chce ponížiť a ukázať svoju moc. Zachovajte pokoj a odpovedajte fakticky. Ak povie, to bol asi najhlúpejší návrh, aký som kedy počul, reagujte bez emócií. Vysvetlite mi prosím konkrétne, kde vidíte priestor na zlepšenie. Týmto nielenže prevezmete kontrolu nad situáciou, ale zároveň ukážete, že sa nenecháte zmanipulovať emóciami. Toxický šéf môže cielene rozdeľovať tím a vytvárať aliancie proti vám. Napríklad sa môže snažiť, aby ostatní pochybovali o vašich schopnostiach alebo vám prestali dôverovať. Budujte svoje vzťahy priamo s kolegami. Nenechajte sa zatiahnuť do klebiet a drám. Napríklad, ak sa dozviete, že váš šéf o vás šíri negatívne veci, povedzte kolegom, ak máte akékoľvek pochybnosti o mojej práci, prosím, poďme si o tom otvorene pohovoriť. Takto posilníte priame vzťahy a znížite jeho schopnosť izolovať vás. Psychopatický šéf má vo zvyku dávať nejasné pokyny alebo často meniť pravidlá. Napríklad vám zadá úlohu, no neskôr tvrdí, že to od vás nikdy nechcel, alebo že ste ju vykonali zle, hoci ste presne dodržali pokyny. Dokumentujte všetko. Pri každej úlohe si vypýtajte potvrdenie písomne. Ak vám zadá niečo ústne, napíšte následný e-mail, kde zhrniete jeho očakávania. Chcel by som si potvrdiť, že správne rozumiem vášmu zadaniu. Tu je, čo som pochopil. Ak niečo nie je správne, dajte mi vedieť. Týmto šéfa odzbrojíte a minimalizujete riziko, že vás obviní z nepochopenia. Niekedy psychopatický šéf využíva sľuby ako taktiku manipulácie.
Napríklad vám naznačí, že dostanete povýšenie, ak splníte určitú úlohu, no nakoniec to nikdy nezrealizuje. Stanovte hranice a vyžadujte konkrétnosť. Ak sa vám zdá, že ide o prázdny sľub, pýtajte sa otázky, kedy môžem očakávať povýšenie a čo konkrétne mám splniť, aby som to dosiahol. Ak odpoveď zostane vágna, je to varovný signál, že ide o manipuláciu. A čo ak vás šéf využíva ako obetného baránka? Keď niečo v projekte zlyhá, šéf vás obviní, aby sa vyhol vlastnej zodpovednosti. Napríklad pri neúspešnom projekte pred šéfovými nadriadenými ukáže na vás, hoci chyba vznikla na jeho strane. Predchádzajte tomu s dokumentovaním svojej práce. Ukladajte si e-maily, správy a dôkazy, ktoré ukazujú, že ste splnili svoju časť úlohy. Ak sa problém objaví, držte sa faktov, rád by som prešiel detaily projektu, aby sme si objasnili, kde nastal problém. Moja časť bola dokončená včas, ako dokazuje táto komunikácia. A čo ak vás šéf emocionálne vyčerpáva? Takíto šéfovia sú často nepredvídateľní, emocionálne nestabilní a používajú zastrašovanie, aby vás držali v strese. Udržujte si emocionálnu vzdialenosť. Neberte si ich správanie osobne. Ak cítite, že situácia eskaluje, naučte sa konverzáciu ukončiť, rozumiem, že máte obavy. Poďme si k tomu sadnúť neskôr, keď bude situácia pokojnejšia. Tento prístup vám pomôže chrániť svoju psychickú pohodu. Táto kniha nás učí byť ostražitý a nenechať sa chytiť do siete manipulácií. Hady v oblekoch môžu byť všade, ale ak si ich viete všimnúť a postaviť sa im, ich jed stratí svoju silu. Ak sa vám tento obsah páčil, nezabudnite dať videu like a odber. Teším sa na vás pri ďalšom videu.